Ako vidíte, som na mobile. Poďme sa pustiť do tohto návodu. Uistite sa, že ste na mobile. Funguje to na iPhone, Android či inom systéme. Pokiaľ máte TikTok, tento návod bude fungovať bez problémov. Otvorme TikTok takto a ako vidíte, som na svojom profile. Ak pridáte odkaz do bio, je to len text. Kliknete naň a nič sa nestane. Je to otravné, lebo nemôžete ľudí poslať na web, či už pre sponzorstvo alebo iné sociálne siete. Je veľmi užitočné môcť pridať svoj odkaz do bio. To vám ukážem v dnešnom videu. V úprave profilu to nenájdete, ale mám riešenie. Ako vidíte, teraz môžete upraviť len bio, YouTube a Instagram, ale ukážem vám, ako pridať odkazy. Poďme z úpravy profilu. Ako som povedal, je veľa možností. Poďme na to. Choďte do pravého horného rohu TikToku, kde uvidíte 3 bodky. Kliknite tam. Zobrazí sa vám zoznam možností v texte. Vidíte správu účtu, súkromie, zabezpečenie, prihlásenie, zostatok, kód TikTok a ďalšie. Kliknite na správu účtu. Potom kliknite na prepnúť na profesionálny účet. Máme osobný účet s obmedzenými možnosťami. Profesionálny účet je kľúčový, tak naň prepnite. Sledujte ďalej, lebo nasleduje niekoľko dôležitých krokov. Teraz sa zobrazia tieto možnosti, ako vidíte, máte dve na výber. Musíte si vybrať typ účtu, máte tvorcu a firmu. Teraz pre získanie odkazu choďte na podnikanie, ale sledujte ďalej a kliknite na ďalej v sekcii podnikanie. Potom si vyberte kategóriu. Ja robím YouTube, takže idem na médiá, ale sú tu možnosti pre každého. Kliknite na médiá. Uvidíte vítajte vo vašom firemnom účte s vašim menom. Ja kliknem na preskočiť. Bum. A sme späť na profile. Môžete ísť priamo tam, ale ja to urobím manuálne. Kliknite na upraviť profil a hľa, môžete pridať webovú stránku, napíšte niečo ako www.google.com a kliknite na uložiť. Keď sa vrátime späť, uvidíte malé logo odkazu. Môžete naň kliknúť a dostanete sa na google.com. Môžete tam dať odkaz na čokoľvek chcete. Ak bol tento návod užitočný, dajte like. Teším sa na vás v ďalšom videu, majte sa.